Začína sa deň ako každý iný. Mama ma zobudí a ja sa idem rýchlo najesť. Potom idem do školy. Som rada, lebo píšeme písomku z matiky, na ktorú som sa učila. Písomku som napísala dobre. Začalo zvoniť. Išla som na záchod a tam zrazu započujem nejaké hlasy. Veľmi som sa zradila, no napokon som sa rozhodla otvoriť kabínu. Stála tam dievčina, ktorú som nikdy predtým nevidela. Spýtala som sa, ako sa volá, no ona mi neodpovedala. Tak som jej dala meno Willow. Potom som si povedala, že by sme mohli byť priateľky. Zrazu zazvonila. Rýchlo som utekala naspäť do triedy. Willow ma prenasledovala. Mali sme angličtinu. Willow mi pomohla, takže som bola rada. Nasledovali ďalšie hodiny. Ja som prišla domov aj s mojou novou kamarátkou. Naučila som sa a išli sme von. Slnko nám svietilo, tak sme išli k potoku, ktorý máme pri blízku domu. Povedala som si, že sa okúpeme. Zrazu mi volá mama. Poď domov, čaká ťa večera. S veľkou chuťou sme utekali domov. Mama mi pripravila palacinky. Bola som dosť hladná a tak som ich zjedla všetky. Potom sme išli spať. Bola tma, vonku svietili krásne hviezdy. A ja som sa tešila na ďalší deň s mojou novou kamarátkou. Bola sobota, voľno. A ja som sa spýtala mami, či by sme nemohli ísť do akvaparku. Mama, ako vždy, odpovedala áno. Ja som si v duchu zakričala jupí. Nasadli sme do auta a vyrazili sme. Keď sme sa vrátili, išli sme spať, lebo bol večer. A ja som sa tešila na nedeľu. Nedeľa ubehla ako voda. Prišiel pondelok. Willow mi zasa pomohla s účivom a písomkami. Nemala som dobrú náladu. Zrazu som spadla na zem a keď som sa zobudila, Willow som nevidela. A tak som bola sklamaná, lebo to bola veľmi dobrá kamarátka. Ostala som asi 3 dni doma a išla som do školy. Myslela som si, že ju stretnem, no nenašla som. Preto verím svojej fantázii a chcem svoje zážitky zanechať stále v srdci. Aj keď Willow som nenašla, no určite budem mať stále pekné zážitky a budem sa smiať z každého dobrodružstva. Som rada, že som tu a dúfam, že Willow ostane navždy v mojom srdci. Takže sa veľmi teším na piatok. Aj na mojich spolužiakov, ktorí nevedia, že som mala kamarátku. No čo, čas už nevrátim naspäť. Takže som išla zasa do školy, zdravá a šťastná. V škole sa mi naďalej darilo. Dokonca som na vysvedčení mala samé jednotky. Až potom som zistila, že je moja kamarátka, že som si len predstavovala.